a ženy diváci, chcel by som vás pozvať na prvý dostihový deň v bratislavskej Petržalke. Čaká na nás v nedeľu od 14. hodiny 8 dostihov, 6 rovinových zápolení a 2 stýpče. Za vrcholom bude 42. ročník jarnej ceny Petržalky. Príďte sa pozrieť do nášho krásneho prírodného areálu. Vyberte si nejakého koňa, príďte si na neho vsadiť, pretože dostihy sú pre mnohých konská Formula 1, snúbia v sebe krásu, ušľachtilo zábavu, stávkarský adrenalín, preto sú také populárne, neváhajte a príďte.